Zápas bol dobrý a výsledok mohol by to na nulu byť, ale jeden gól, čo musíme dostať, ale dúfam, že dobrý prenos. Dva rozdielne polčasy, respektíve vynikajúci záver toho prvého, ale v tom druhom v podstate útočil a vytváral hru super. Prečo taký rozdiel? Tak to si neviem, že tam už druhýkrát sa nám to stalo, ale neviem v čom to je. Určite sme určite neodpadli, ale sme prestali hrať v hlavách. Mohla to byť podvedomá túžba udržať ten výsledok 3-0? Mohlo to byť určite, ale v kabine si poviem určite, že v čom sa to stalo. Keď sa pozrieme na tie vaše dva góly, prvý ste si to tak nejako predstavovali, tá technická strela z hranice 16? Tak tréneri nám pred zápasom hovorili, že ak začal pršať, že máme si rád po zemi, že sa to bude šmýkať. Skúsil som to predbeho tam hrať ešte. Pri tom druhom vašom góle, tesne pred prestávkou, strieľali ste zo strého uhla, nebali ste sa, že netrafíte? Tak, nebám, útočník je tam na to, aby sa nebám. Myslel som to, že to napadlo. Mali ste pocit, že po prestávke sa zvýšila agresivita súpera, vás ušetrovali mimo hracej plochy, Tomášek musel opustiť ihrisko na nosidlách, čiže veľmi sa iskrylo? Tak, nevedíme, že Jíri budú hrať tvrdo. To vedia, boli sme na to pripravení, ale to už takto sme nečakali. Ja som sa ešte spýtal na tých prvých 30 minút prvého polčasu, kde ste sa možno trošku hľadali zabrzdili ten dážď? To bolo, myslím, že nezabrzdili, ale tak nevedeli sme, čo od nich čakať, vyčkávali sme tam my. A to sme si vyťukali a už sme sa na si polčasu to mal dobre. Martin, s tým Rafaelom s desiatkom si mal čo to povedať? Tam boli aj nejaké tie náznaky? Nerozumiem. Ste si ukazovali iba? Však som ukazoval na výsledok, to je ja.